Bournemouth Beach, kde je piesok. Je krásny deň, svieti slnko a som na Bournemouth Beach. Je to tu dosť cool. Tam je pier. A domčeky. A tam je Isle of Wight. Čaute. Toto je super. Wow. Toto je cool. Číš mi a piesok. Nuž. Cool. Lepšie ako včera v noci, nie? Wow. Tam bol koncert Boba Dylana. Tie domčeky sú rozkošné. Rúžové, oranžové. A tadiaľ sme prišli. Kde je môj prst? Aha, tu. Zigzag, zigzag, zigzag hore. A tam je náš hotel. Tento piesok je bombový. A ideme k vode. Voda. Ušle. Hej. A ide voda, ide voda.